Prievidskí hasiči počas vianočných sviatkov nemuseli zasahovať. V službe bolo 9 hasičov. Momentálne na okresnom riaditeľstve hasičského záchranného zboru Prievidzi prebieha rekonštrukcia hasičskej stanice, takže chlapi pracujú v sťažených podmienkách a teda aj počas sviatkov sa musia vysporiadať aj s touto eventualitou. Budova hasičského a záchranného zboru v Prievidzi je jedna zo štyroch v rámci kraja, ktoré sa prerábajú. Rekonštrukciu potrebovali aj budovy v Handlovej, Považskej Bystrici a Partizán. Videl som to v stave ešte rozostávanosti, nejaké malé úpravy tam ešte asi budú musieť prebehnúť a ja pevne verím, že to marci v apríli sa to podarí odovzdať tak, aby boli všetci spokojní, aby boli hlavne spokojní užívatelia, teda hasiči, tí, ktorí tam slúžia celý rok. Župan sa zaujímal aj o vozový park. Hasičská technika bola v Prievidzi výjazdu schopná. K dispozícii majú nové hasičské vozidlo Tatra 7, ktoré je v zábehu a bude zaradené do bežného výjazdu. Hodnotíme to pozitívne, vidíme, že je záujem aj zo strany orgánov Trenčianskeho samosprávneho kraja o našu prácu. Dopravní policajti v okrese Prievidza počas sviatočných dní riešili najmä priestupky spojené s požitím alkoholu. V roku 2014 klesol počet úmrtí pri dopravných nehodách z 5 na 2. Narastol však počet dopravných nehôd takmer o 40. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Prievidzi v uplynulom roku dostalo nové autá a zrekonštruovaná bola aj budova, kde boli vymenené okná a výťah. Župan sa zastavil aj v stredisku údržby správy ciest TSK v Prievidzi. K dispozícii tu majú 6 posypačov a zásoby posypového materiálu sú dostatočné. V rámci celého kraja máme rozmiestnených 20 meteostaníc. V minulosti ich bolo nainštalovaných 5, osvedčilo sa to, tak sme doplňali o ďalších 15. Význam tých meteostaníc je v tom, že dispečer službu konajúci má priamo v reálnom čase prehľad o tom v tých kritických bodoch, aké je poveternostné počasie. Sleduje teplotu vozovky a relatívnu vlhkosť vzduchu. Z toho vie vypočítať rosný bod a včas poslať službu konajúci personál do terénu s osypačmi či pluhmi. Práve dnešným dňom sa ochladzuje, do rana majú byť veľké mrázy, tak určite aj niektoré tie sypače budú musieť výjsť na tie cesty druhej, tretie triedy a máme aj zmluvu so Slovenskou správou ciest, kde sa staráme v rámci zimnej údržby aj o 300 km ciest v rámci Trenčianskeho kraja ciest prvej triedy. Na správe ciest TSK došlo v minulom roku k zmenám. Organizácia má po novom centrálne riadenie. V rámci kraja vzniklo 10 dispečerských stanovísk a správ údržby. 11. pracovisko je centrálne a má za úlohu koordináciu práce jednotlivých stredísk. K dispozícii je 55 dispečerov. Cieľom je zefektívnenie činnosti a zvýšenie bezpečnosti na cestách v správe TSK. Poslednou zastávkou trenčianskeho župana v Prievidzi bola hlavná banská záchranná stanica. Na hlavnej banskej záchrannej stanici je jediná stála pohotovostná služba banských záchranárov na Slovensku. To znamená, že tá pohotovostná služba je nepretržitá. To znamená 365 dní v roku, 24 hodín denne. Robíme týždenné pohotovostné služby, no a dneska, keďže je piatok sa nás striedajú pohotovosti, o 12. sa nám vymenili záchranári a nabieha pravidelný bežný program, čiže to, čo aj počas bežného roku. Banskí záchranári majú ako jediní na Slovensku k dispozícii techniku, vďaka ktorej dokážu pracovať v nedýchateľnom prostredí až 4 hodiny. Naozaj títo páni akurát teraz nastúpili do služby na celý týždeň. Sú to ľudia, ktorí normálne pracujú v baniach tu na Hornej Nitre a potom dvakrát do roka im vidia aj táto služba kubanských záchranárov a to ich naozaj obdivujem, že teda popri tej práci takýmto spôsobom ešte fungujú ako banskí záchranári. Situáciu v baniach nepretržite sleduje bezpečnostný dispečer. Kontroluje koncentráciu oxidu uhoľnatého a metánu. Jaroslav Baška všetkým záchranným zložkám, policajtom a hasičom poprial do nového roka 2015 čo najmenej výjazdov a ak nejaké budú, tak aby boli bezpečné, aby zachránili čo najviac životov, majetok ľudí a zdraví sa vrátili.